Milí diváci, poďte s nami na super koncert do Domu kultúry Lúky v Petržalke, na ktorom stretnete veľa známych osobností a vypočujete si kopec dobrej muziky. Pozývame vás na 25. ročník festivalu Living Blues. V tých začiatkoch nás tu bolo pár muzikantov, ktorí hrali blues, kapely 1-2, a to vždy, aj keď sme vydávali tie ako bluesová spoločnosť, tie CDčka, tie portréty, bluesová spoločnosť, vždy sme sa bali, že na ďalšie už pri takej trojke, štvorke sme sa bali, že nebude. Už sme vydali 12 a festival má 25. ročník a dalo sa vyberať, nie že nahnať ľudí, naopak sme museli veľmi triediť a preosievať, aby na ten 25. ročník teda sa dostal taký, kto by tam mal byť. V čom tkvie taká obľúbenosť žánru blues u nás na Slovensku? Celkové, že blues sa u nás na Slovensku hrá, je asi aj v tom, že je to hudba primárne emotívna. Tam ide o tú ľudskú úprimnosť, aj o vášne, aj o žiale, o radosť, ale jednoducho je to emotívnejšia muzika ako niektoré ďalšie muziky, takže si myslím, že tomu nášmu slovenskému naturelu tá emotivita je blízka. Či už si na Detve zaujúkame, alebo pri bluesovej pesničke, je to pomaly to isté. Prvá zmienka o blues je z roku 1903. Bol taký skladateľ W.C. Handy, to meno ste asi aj počul, lebo on jazzové veci skladal, on bol medzi takou černošskou nobilitou známy kompozitor a orchester mal. A ten v delte Mississippi, to je taký malý kúsok územia v štáte Mississippi medzi dvoma riekami Mississippi a Jezu, to sa volá delta, čiže nie tá delta pri New Orleans, čo dole do mora, zemepisne, ale tam, a tam on počul prvýkrát na nejakej stanici Tutwiler jedného človeka, ktorý nožikom robil slide a spieval si o nejakom vlaku, čo zmeškal, alebo niečo také. On hovoril, že ho to ovplyvnilo na celý život a potom sa to začalo hrať aj tie nahrávky, ktoré sú prvé, ktoré tí folkloristi zbierali z tých 20-tých, 30-tých rokov. To boli ľudia, ako som spomínal na podiu, jeden chlap s gitarou a oni si sami skladali také náreky a sťažovali sa na svet, jak ide a ako ich tam vykoristovali a podobne a podobne. Toto nám nepáči Slovakom, že sú také smutné, také sťažujúce sa. My tak sme tiež takí radi smutní a sa sťažujeme. No áno, to v tom tiež ten prvok tom bude. Áno, ale blues je aj kopa veselých blues, aj rýchlych, aj rock'n'roll v podstate má bluesové základy a to už je teda rýchla, veselá muzika. Takže tam ide skôr o tú emotivitu. No a keď ste sa pýtali na ten vznik, tak zhruba vtedy a tie prvé nahrávky sú z 20. rokov a až potom začali postupne vznikať kapely, dvaja, traja sa dali dokopy a už keď prišla elektrika, tak v 40. rokoch už elektrické kapely v Chicagu, kde teda tí černosi z juhu sa sťahovali, lebo tam sa dalo zarobiť, na juhu boli len plantáže. Takže vtedy vznikali prvé blues bandy, Muddy Waters a spol. A jednoducho potom to našli anglickí rockery a bola z toho celosvetová záležitosť. Jak to začali hrať Rolling Stones a Cream a Yardbirds, tak cez nich sa to dostalo k nám vlastne. If you wake up in the morning when you wanna stay in bed, if you don't want to get up, just face the day ahead. If you don't want to eat, your bread don't taste like bread. Your coffee tastes like poison. Vyzerá to, ako keby blues bolo doménou mužov, ale máme aj zo pár výborných speváčok. Ja som tu spievala už podľa mňa minimálne 5 až 6 krát. Minimálne 5, možno 6 krát, takže určite. Aj sem chodím vám sa pozerať na program ako taký, aj som tu spievala už veľakrát. A prvýkrát vlastne s touto mojou kapelou novou. Petržalka vlastne má asi niekoľko domov kultúry a vlastne tu to začalo a vždy to je o ľuďoch. To znamená Adrian Pullman, podľa mňa bol už pri začiatku, vlastne pri prvom festivale je nadšenec z blúzu a presne o tom to je, že keď bol v Šuranoch nejaký veľký v dome kultúry, veľký nadšenec z blúzu, tak podľa mňa aj tam vznikne festival. Takže je to hlavne o ňom a potom o tej podpore mesta alebo tej mestskej časti Petržalka a ľudí, ktorí to podporia, ale je to vždy o osobe. Takže vďaka Adrianovi Pullmanovi to máme tu 25 rokov a je to vlastne taký jeden z najväčších festivalov na Slovensku. Čo vás priviedlo k blues? Mama.
Ja som mala veľkú podporu doma, hlavne u mami, pretože z mojej rodiny, ktorá milovala jazz, starý jazz a blues, a ona mi púšťala platne. Napríklad to bolo s odporom, som mala puberťačka a som počúvala úplne inú muziku, samozrejme to bola trendy alebo moderná. A postupne som si tú muziku veľmi zamilovala, veľmi rýchlo. Takže ten vírus, ja hovorím, že to je taký vírus, bluesový, blues je vírus, prešiel veľmi rýchlo na mňa a už veľmi dlho, už nechcem povedať, ten back čas ma drží a nepustil ma. Takže vlastne vďaka mojej mame som to objavila a potom som spoznala takých kolegov, priateľov, ktorí sú stálice na bluesovej scéne, ktorí ma vlastne podporili a s ktorými hrávam. Jedný z nich je vlastne tu večer, ktorý poznám 25 rokov. Hudobník Štefan Lendel hral s mladou kapelou PP Band, ale aj s vynikajúcou Silviou Josifovskou. So Silviou Josifovskou sa už poznám dlho, už nechcem povedať blbosť, ale možno už 15 rokov, možno aj viac spolu hrávame v rôznych projektoch aj v rôznych zostavách. A táto zostava dnešná sa volá Silvia Josifovská and the Blues Laboratory, čo znamená, že tam je ešte aj okrem nás dvoch Ivan Tomovič, ktorý okrem gitary používa aj všelijaké syntezátory a loopery a všelijaké vymoženosti techniky a tým ozlašňuje vlastne celý tento projekt. My si nenacvičujeme pesničku podľa nejakých predloh, ale je tam veľká voľnosť. To je proste široká paleta všelijakých zvukových a zvukomalebných vecí, ktoré my využívame v rámci toho projektu, v rámci toho vystúpenia. Čím vás priťahuje blues? Ja vám to ani neviem vysvetliť, ale ja som mal možno 16-17 rokov, keď som sa prvýkrát zoznámil so žánrom blues a už vtedy som vedel, že toto je to, čo by som, to, čo mám možno najbližšie k duši, alebo také, čo by som mal robiť. Tá rytmika, tá melodika a tá v podstate jednoduchá melodika, jednoduchá harmónia ma tak chytila, že som hneď vedel, že proste to je to, čo by som chcel robiť. V druhej polovici festivalu zahrali Blues Pfizer zo Slovenska, Mojo Workings z Maďarska a Lord Bishop Rocks zo Spojených štátov.